Partia pojatých mladých ľudí, Marek, Nina, Tomáš, Ela a Viktor, sa rozhodne preskúmať starý psychiatrický ústav na okraji lesa. Miesto je známe z Urbex 4 ako Zokadlový dom. Vraj tam pacienti videli veci, ktoré neexistovali. Vnútri je ticho. Všade sú samé obrazy a zúkadlá, niektoré celé, iné rozbité. Marek si všimne, že jeho odraz sa pohybuje inak. Ela počuje šepot, ale nikto iný nie. Tomáš sa usmieva, že je to len atmosféra. Ale Nina začína byť nervózna. Viktor povedal, že videl Mareka stáť nad celom Eliskovou na rukách. Marek je šokovaný, Ela je predsa vedľa neho. To nie je možné, Viktor vie, že to vidí. Nina začne plakať. Tomáš povie, že Marek je vrah. Marek uteká do inej miestnosti. Každý z nich začína veriť, že niekto z partie zabil Elu. Ale Ela je stále živá, ticho sedí a usmieva sa. Jej oči sú prázdne. Všetci sa hádajú, obvinujú sa navzájom. V zakadlách vidia scény vraždy, ale nikto si nie je istý, čo je skutočné. Tomáš uteká von, ale vráti sa povedal, že vonku nie je nič, len tma. Nina sa zmeje, potom plače. Marek sa pokúša rozbiť sklo, ale odraz ho chytí. Viktor šalie, že všetci zomreli. Ela zmizne. Nikto si nepamätá, ako sa to stalo. V miestnosti ostalo ticho. Zúkadlá sú rozbité, ale ich črepy stále odrážajú tváre, nie však tie, ktoré poznáme. V každom úlomku je iná verzia človeka, niektorí plačú, iní sa zmejú, ďalší sú mŕtvi. No v skutočnosti tam už nik nie je medzi živými. Na podlahe leží starý denník. Stránky sa samé otáčajú. Na poslednej strane je napísané: Nevidíš pravdu, vidíš to, čo vidieť nechceš. Ak sa ti to páčilo, daj like, odber a zdieľaj.